Ja by som chcel uviesť svoj príspevok jedným výrokom z kacierských esejí Jana Patočku. Vojna je v 20. storočí dokonanou revolúciou každodennosti. Vojna je zároveň najväčší podnik priemyselnej civilizácie. Patočka rozumie pod civilizáciou akumuláciu a organizáciu moci, pričom moc kombinuje oba prostriedky, teda fyzické a ľudské. Používa termín nadcivilizácia na označenie súčasnej úrovne civilizácie. To už nie je v kacierských esejach, to je v rukopisoch z 50. rokov. Nadcivilizácia je spätá s problémom individuality a individualizmu, pretože však s vlastným civilizačným princípom kráča úpadok, tento princíp individuality sa prejavuje tiež v úpadkovej forme ako liberálny individualizmus a ďalej potom dodáva, liberálna technika sa má rozvinúť na ušľachtilejšiu spoločenskú techniku, ktorá prekonáva odcudzenie. Žiadna zo starších civilizácií, na rozdiel od nadcivilizácie, nedokázala byť skutočne univerzálnou. Preto racionálna nadcivilizácia, toto adjektívum používa, sa snaží uskutočniť svoju univerzálnu úlohu, byť všeobecnou organizáciou historicky prebudeného ľudstva, a to sa snaží naplniť tým, že vyvíja a organizuje moc, ktorej neodolá žiadna cudzia sila. A tým sme sa dostali ku globalizácii. Predložím teraz veľmi stručne takých 5 alternatívnych scenárov globalizácie, ktoré vznikli vlastne v podstate na základe diskusie na tejto konferencii pred rokom. Varovný scenár predpokladá deštrukciu, napríklad atomovú vojnu alebo totálny kolaps životného prostredia. Alternatívou úplného zničenia ľudstva je v tom lepšom prípade zničenie dosiahnutej úrovne civilizácie ako návrat barbarsku. Teda varovný scenár. Potom čiastočne optimistický scenár, ten by sa hodil na aktuálnu situáciu v tom zmysle, že politici majú sklon neriešiť problémy, ale v podstate ich posúvať v čase, podľa samozrejme svojich subjektívnych dispozícií. Teda čiastočne optimistický scenár hovorí, že môže dôjsť k úspechu dočasnej konsolidácie, takže transnacionálna globalizácia by pokračovala po nejaký čas na báze normatívneho liberalizmu, pokým by neriešenie potreby kvalitatívnych zmien nevyvolalo ďalšiu krízu. Tretia alternatíva by bol nepriaznivý zvrat. Nepriaznivý zvrat by mohol vyvolať nástup nejakej formy protofašizmu, a teda diktatúry, prípadne s možným ekologicko-ideologickým krytím. Nové technológie umožňujú totálnu kontrolu nad jednotlivcom. Vyriešil by sa tým problém ovládania prebytočnej populácie na globálnej úrovni. Potom nasleduje štvrtý exploratívny, čiže optimistický scenár. Došlo by k určitým reguláciám ekonomiky a najmä finančných trhov. Vytvorili by sa nové inštitúcie tvorby bohatstva. Tu treba povedať, ak táto stratégia má mať nádej na úspech, tak len na transnacionálnej úrovni nejaké dielčie opatrenia v globálne prepojenom svete nemôžu mať úspech. A napokon scenár vzdialený v čase, teda cieľová alebo normatívna prognoza, tá by sa mala týkať dosiahnutia nového kvalitatívneho stavu spoločnosti a civilizácie. Teda vyššia úroveň socializácie, profesor Robinson, ktorého kniha Satúna teraz prezentuje, používa výraz socialistická globalizácia.
Ale to by platilo aj filogeneticky na úrovni ľudského druhu, to je otázka transhumanizmu, o čom ale nebudem hovoriť. Niekoľko poznámok k týmto scenárom. Názor o výlučnosti boja o prežitie zodpovedá definícii racionálneho egoistu a hobsovskému vymedzeniu ľudskej prirodzenosti, súťaživosť, nedôvera, slávivašnosť. V teleologickom kantovskom riešení práve tieto negatívne kvality umožňujú dosiahnuť cieľ prírody, ktorým je formovanie občianskej spoločnosti. Limity kantovského riešenia podľa Charlesa Taylora spočívajú v morálnej ontológii, ktorá vychádza z hegelovskej interpretácie Sittlichkeit, mravnej skutočnosti. Nestačí nedružná družnosť, vyžaduje sa zakotvenie jednotlivca v kontexte pospolitosti z pozície holistického individualizmu, to je z pozície zohradňujúcej skupinovej identity jednotlivých pospolitostí. Ak sa zaoberáme filozofickými interpretáciami ľudskej prirodzenosti, pristupujeme k nej síce dynamicky a nie staticky ako osvietenci, v podstate však stále ide o spor medzi bytím prírody a bytím kultúry. Toto je kľúčom k pochopeniu podstaty morálky, to je do akej miery je sociálne a do akej miery prírodne determinovaná. Ak evolúcia počíta rovnako so súťažou, povedzme boj, ako s kooperáciou, povedzme altruizmus, malo by to viesť k menej agresívnemu chápaniu ľudskej prírodzenosti. Táto zdarlivo akademická otázka má zásadný význam pre aktuálne spory v rámci teórie spravodlivosti, napríklad, ak je pôvod nerovnosti prirodzený, potom je možné akceptovať sociálne a kultúrne nerovnosti v tom zmysle, že nie sú v rozpore s princípom čestnej rovnosti príležitosti. Tejto úvahe by sa dalo pokračovať, ale to nebudem činiť. Teraz jeden autentický citát, Patočkové vlastní glosy ke kacišským esejím. Není-li však třídní boj záležitosť ekonomická, nýbrž duchovní a existenciálna, pak také nemôže byť izolován od duchovna, ktoré propuká v sféře svobody. Neexistuje jen boj, nýbrž i solidarita, existuje nejen pospolitosť, ale i společenství, a společenství zná iná pouta než společného nepřítele. Ide o to, že pozemská civilizácia by nemohla napredovať, keby sa ľudia neusilovali o racionálne pravidlá medziľudského spolunažívania. Tým sa dostávame k problematike práva. Bez práva by sa civilizácia zrútila do deštruktívneho barbarstva. Toto vyjadruje známa téza, že právo je fenoménom kultúry. Fundamentálnu charakteristiku obsahu, to je, ktoré pravidlá môžeme považovať za právo, podáva právna antropológia. Jeden z jej zakladateľov, Leopold Pospíšil, akcentuje multiplicitu právnych systémov. Právo sa vždy viaže na skupinu, žiadna podskupina by nemohla prežiť bez práva, lebo spory by ju zničili. Usporiadanie podskupín spoločnosti, či už civilizovanej alebo kmeňovej, formuje spoločenskú štruktúru. Pospíšil robil vlastne etnologické výskumy práva a potom právo definuje prostredníctvom princípov vyabstrahovaných z rozhodnutí a dospel k poznaniu, že právo sa vyznačuje štyrmi atribútmi. Autorita,